Kdy to fajně jde, že? Počuj ma. Ale to teraz fakt nevidíš, ani len ťa obehne. Dýcháme zhlboka. Na baterky. Ľubo, to zima. Ľubo, to sa mi nerob. Nevládze. Hore ťa čaká prémia. To je čo? Ani si ju neužijem. Taká som unavená. Tak, kým sa usnievaš, tak je dobré. Čo? Mám si ťahať čo? Dorov rukou! Hop, hop, hop! Ja. Tričko, to predbehnul! Hop, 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 hop! Na predbehnul tričko! Naberáte rýchlosť. Čo je? Na zavrete by bolo. Čo? Klinec. Zlatý klinec dneska. No poď. Stratený v lese Bukovom. Aha. Kupoly majú veľké, hore. Neviem, či ťa obídem v triku. Perfektne, no. Perfektne. No, dobre. Že počuť deti rýchlo. Triko, ty máš hodnú zadku, tú kameru. Aha. A na nesmím takto, nejsi takto? Jasné, že hej. Kde ideš? Nohu, pred ňou uteká za mnou. Ako, že uteká? Akurát beží popri mne. Ja prvý figel už.
No dobre, poďme. Poďme, ide stanovi, ak nechajde. Tu mám je. Veď ja tam vyšli niečo. No, poď tu rávi, že ti je zima, keď zima. Sme... Usmej sa. Ja sa usmievam, ja som v pohode. Provokuješ? Tu sme na vrchole. Áno. Ešte nie je tam pochod. Skoro. Či? Poparáci. Ty to vyťahne kopky. Poďme, poďme. Ano, tak chvíľu máme chuť dneska. Aby ste nešvíhali ďalej. Ale môžeme si dať jak máte. To peru asi. Tam? Hej, tam pôjde. Normálne. Pôjdete na víno. Dáte vy normálne. Tak poďme. V lese, sami. Spasibo, vám to vidím ešte. Malý Slavín, pamätník padlých v bojoch v druhej svetovej vojne. No, takto ako keď ju chytíš do ruky, nie, len keby si potom jedol, tak ti môže byť zle. V tých žltých žľazách má nejakú látku, čo nám nerobí dobre. No, trávi sa, ale môže ti byť zle, ťažko a tak. Noha normálne jej dorastie, okrem ja hlavy všetko. Ja som mu povedal, že keď hoští, že umre. Zdravím, že sa dávno takto, jo? A furma presvedčovali, že u nás ešte... Mláda pani, kam idete? Však dobre, ale jak sa ochladí, on nevidíte, že myslíte, že ja som kvôli cigarete budem... My vás dobre jedne. Nie, viete čo, ja... Vy tu idete? Jasne, ne, ale trochu odtí, poďte sem, poďme von. Odborníci prichádzajú. To nehovor, to nespomínaj. To nebolo hrozné. To bolo hrozné. Pamätáš? Ja, to, ale to bolo hodno také vlastne. Dobre, ja, ale stredické informácie. To bolo také vlastne. To bolo také vlastne. To bolo také vlastne. No veď, ale dačo nám dajte, nie? Mhm. Ale my na tú gázu nie skúšam ešte.